podstate nemôžem povedať, že teraz, že som vegán, pretože ak dospel som k takému názoru, že sa snažím čo najmenej jesť živočíšnej stravy, pokiaľ to je možné, a keď už nie je na výber, tak si vyberám čo najkvalitnejšie. Tak teraz stále pre mňa najväčší cieľ je Tokio a tam sa chcem kvalifikovať, ale už mám za sebou dva half Ironmany a kvázi jeden Ironman, ktorý není reálne Ironman, alebo to taký extrémny triatlon. Zdravím, priatelia, fanúšikovia Powerlogy. Hlási sa Dušan Plichta pri ďalšej epizóde podcastu, kde je dneska mojou veľkou cťou a takou radosťou privítať olympionika a takého istým spôsobom aj môj vzor Ríša Vargu, triatlonistu. A hovorím môj vzor, lebo niektorí ľudia to vedia, niektorí možno, ja som vlastne si tak zmyslel jedného času, že chcem robiť triatlón a som trénoval v klube hobby a som proste aj realizoval nejaké preteky, makal som na sebe a musím priznať, že som bol v životnej forme a verím, že sa ešte k nej vrátim. No ale vítaj, Ríšo. Ja ďakujem pekne za pozvanie a som nevedel, že až toľko to si robil triatlón, že ma to tiež prekvapuje. Škoda, že sme sa nejako nestretli, aby sme dali nejaký tréning spolu. No, tak neviem, či som si trúfal, ale sami by som to nejak odbajkoval. Ale vieš čo, no, to je také zaujímavé, že ja som si tak ako povedal, že ja som vždy rád plával, tak ako ty, čo viem. Ja som rád plával a ja som proste z tej vody nejak prišiel, že však bicyklovať viem. A ten beh, to som tak menej mal rád, ale proste však aj behám, hej. Hral som futbal a rôzne veci, tak som si však ja tým pánom, že viem plávať, tak mi to pôjde. Ale prišiel som, začal som trénovať a vlastne tedy som zistil, že až tak plávať neviem. A to bola taký akože prvý pol rok tých tréningov, že som sa naučil plávať. Hej, ako keby, hej. Že ten level toho iného záberu a iný prístup ako k tomu plávaniu a k tej technike, tak to som sa tak výrazne posunul, som sa konečne tak akože naučil, to som bol z toho šťastný. Ale to je sranda, že tiež že si hrával futbal, že s tým odtiaľ si vychádzal, hej? No. Tiež ako presne to mi pripomína Filipa Šeba, že ten beh má najneradšej z tých troch športov a pritom futbalisti by mali mať najbližšie tomu behu, keďže hrajú s loptou. To hej, to je pravda. Sranda. Ale vieš, v tom futbale je to veľký rozdiel. S loptou bežať? No to, že bežíš za niečím a niečo ťa tam motivuje, ako keby, že dobre, ideš do toho cieľa, ale predsa ten beh je iný, hej? Že za tou loptou to tak nejak nevnímaš a sú tam také rôzne, že šprinty, oddychneš, hej? Jasné, sme na smeru. Áno, áno, a tam je to také iné, takže to je no, celkom zaujímavé. A zostalo ti teraz niečo, že si tuším, že hovoril, že chodíš na bicykel? Jasné, ja teraz akože vždy robím, mne ostal sen, že vlastne chcem realizovať ten cross triatlon, aj niekde proste taký trošku adventure. Najradšej by som bol niečo také, že kajak, horský bike, aj beží sa aj po prírode, takéto preteky. Alebo aj ten klasický cross triatlon, to ma veľmi láka, lebo som sa rozprával s ľuďmi. A ty mi možno povieš, máš skúsenosť s takým cross triatlonom? Tak dnes, tento rok som bol vlastne prvýkrát v Rajci, to bolo majstrovstvá Slovenska. Takže to bol taký prvý zážitok s tým a strašne sa mi to páčilo. Bolo úplne hrozné počasie a strašne blato. Ale mne sa presne páčia tie podmienky, že sú náročné, že sú také prírodné, živelné, že bolo blato.
že sem tam musíš ísť cez rieku, hej, že zoberieš bicykel na chrbát, brodíš sa nejakým potokom a mám rád ten beh, ten crossový. Čiže úplný rozdiel toho, čo robím ja, ale popravde asi viacej inklinujem, viacej ten triatlon do tej prírody, ako v tom meste, čo mávame na tej ceste. Tak je to vždy také, no, to mesto je... Ale má to svoje krásy, napríklad tá rýchlosť, že jazdíme v Báliku, tá rýchlosť toho behu, že ideme strašne rýchlo, hej, a tie preteky sú dynamické, pretože na tom horskom si ide viac každý sám za seba a si tak užíva ten priebeh svojho seba. Ale že vraj tam je dosť rozdiel, že ten akože Bálik, ty vlastne je pravda, že vlastne v tom triatlone ten bicykel je taký, že neodpáliť sa, udržať sa, nestratiť sa v skupine, že to je tak ako keby niečo medzi, hej? Tak pre nás vlastne olympijský triatlon, to čo robím ja, je presne ako hovorí, že je hákový triatlon a jazdíme v skupinách. Lenže problém je v tom, že na tej svetovej úrovni, séria majstrov sveta, svetový pohár, tak oni sa robia, snažia sa robiť tú trať cyklistickú veľmi náročnú. Z toho pohľadu, že sú veľa zátačiek, kritérium, hej. Že každých 200 metrov máš nejakú 90 stupňovú. Čiže to, že si v Baliku, nezohráva až takú veľkú rolu. Tým pádom tam je veľmi dôležité otvoriť si tú pozíciu. A riešia sa tam aj kopce? Ako keby aj kopce máme, hej, že máme niekedy veľmi náročné. Ty poznáš Austráliu, Nový Zeland, tak keď som bol na Zelande, v Aucklande, tak tam je také 20% stúpania. A Karlové Vary v Čechách bývajú jedné z najťažších pretekov. Na mestskom okruhu mačacie hlavy, hneď do toho 20% stojka, 800 metrov a veľmi, veľmi náročná technický trať, ktorá robí veľmi zaujímavým tým športom, aj nasledovanie, aj samotne na pretekára. Musí byť 100% koncentrovaný a tá pozícia v tom Baliku je nesmierne dôležitá, pretože ak je človek úplne vzadu, tak sa len naťahuje. Naťahuje sa vlastne ten Balík, predstav si, že tam je 30 ľudí, a ten prvý, dajme tomu, že idete spolu a kým ten prvý prejde ten kúžel, že 180 stupňová otočka, prejde ten prvý a kým prejde ten posledný, 30, tak je, dajme tomu, prejde 15 sekúnd. A ten zadný, to musí tých 15 sekúnd dobiehať, čo musí ísť oveľa väčšie vaty ako ten prvý. Čiže každý chce byť vpredu, čiže sa to stáva veľmi technicky náročným aj strategicky náročným športom. Á, ty kokos, to som napríklad fakt, že nevidel, teraz si to tak uvedomujem, že jasne, ty poviem, keď je také Karlovary teraz zakrúta tam, vlastne vypočítať si, kde niekde sa nestratiť, stúpak, rozkladať sily. Jasne. To je sila. No a to ma zaujímavé, že či to správne vnímam, že ten crossový triatlon je ako v tom taký istý spôsob, že drsný a náročný, že ty tam vlastne riešiš ako keby aj možno ako keby viac tie pády v prírode, neviem, blato a teraz, že vlastne ten horský bike je naozaj taký, že ťa tam aj vytrasie, aj hore, aj dole. Áno, ten horský bicykel určite zase iná technika, si vyžaduje nejaké technické zdatnosti, napríklad tie zjazdy, nejaké skoky, ísť cez korene, cez skaly, čiže zase to prináša taký ten iný smer toho triatlonu a aj iní ľudia sú dobrí v tom. Keď spomeniem Tomáš Kubek, môj kamoš, ktorý jazdí, tak on je neskutočne technicky zdatný v tomto. Ale zase, keď dojde na cestné preteky, tak tá jeho dovednosť v tom technickej zručnosti sa vôbec neprejavuje na tej ceste. Jasné, hej. No, to ja poznám. No, ja práve som bol aj na pretekoch toho horského bajku a tam sú obrovské rozdiely, že ja som napríklad, ja som dobrý šľapať do kopca, hej, tým vlastne to kadenciou a tak, jak nejak proste tie moje svalové vlákna, ako ja tie kopce dám. Ale fakt, že ja tým, že aj sa trochu bojím a viem veľa stratiť na zjazde, hej, čo by si nepovedal, že si povedal, že sa len spúšťaš a tam stratíš proste bomby, hej. Že strašne sú, veľa, no, presne. Takí, čo aj sú že silní a teraz majú tú techniku a ja hovorím, že neboja sa, hej, že ja tam nejaký možno asi, že púd seba zachoví. A tak super, toto je zaujímavé. No a
Počkaj, ale mňa teraz ako z môjho pohľadu, ti poviem rovno, mňa tak najviac zaujíma, že viem, že teraz si ako tak nejak, že prirodzene prešiel na vegetariánsku stravu a mám informácie, ako sa hovorí, vrabce štebotali a tak ďalej, v podstate ako keby, že od kamarátov, trénerov a ľudí, čo proste aj s tebou trénovali a ťa poznajú, že vlastne niekedy si stravu nejak extra neriešil, hej, keď si bol na začiatku svojej kariéry, ale teraz od nejakého času alebo bodu si to začal riešiť a ti to aj že pomáha, aj máš také ako keby svoje veci. Tak ako to je, že kde bol nejaký taký ten bod zlomu alebo toho, že pamätáš si, keď si to tak začal riešiť a... Mm-hmm. Čiže je to také zaujímavé, že človek sa nejako vyvíja, stále má nejaké vonkajšie vplyvy a tieho menia a ja som samozrejme vychovávaný na tradičnej slovenskej kuchyne. Babka varila stále nejakú kačicu a proste zajace a masné veľa a tak ďalej. Takže ja som nejak v tej mladosti nemal nejak na výber a veľa sa o tom nevedelo, že čo je vlastne, že čo je najvhodnejšie, najlepšie. Potom to sa hlavne riešilo, aby si mal dostatok tých kalórií. Áno, aby som mal dostatok kalórií. Glukózu a takéto. Hej, presne. No a keď som trénoval napríklad s bratmi Brownlee-ovcami, tak oni mali tiež, čo je paradox, že olympijskí medailisti a víťazi mali príšernú kvázi stravu, jednak vysokokalorickú na cukor, ale aj na výber kvality tej potravín. Takže to má ešte tak trošičku negatívne, ale potom sa pre mňa, ja som ten zlom bol v tom, poviem, že aj mentálne, že som bol unavený stále, ovplyvňovalo mi to náladu, zranenia, so zubami som mal problémy, rôzne veci, so žalúdkom som mal veľa problémy. Takže krče a také? Krče, napríklad ma preháňalo, že stále som mal takú riedku stolicu, keď som trénoval, a to je samozrejme aj z toho ťažkého tréningu, že... To je kombinácia asi. Je to kombinácia a som si povedal, že proste, že musím urobiť nejakú zmenu a musím sa nejako viacej vzdelávať v tom. A preto som si povedal, viem, že kamarát vyskúšal, že vegánsku stravu, tak ja som si povedal, že si dám taký challenge, že prejdem 2-3 týždne a nejak tak som si povedal, že skúsim trošku takú očistu, že ako sa budem cítiť, aby som pochopil vlastne, že o čom to je, že ako sa budem cítiť presne. A v podstate cítil som sa veľmi dobre z toho hľadiska, že som nebol toľko unavený naozaj. Potom tým pádom aj náladu som mal lepšiu. Prestal som mať problémy s tým žalúdkom, že ma to tak očistilo a bol som taký ľahký, hej, že keď niečo také vegetariánske zješ, tak môžeš ísť hneď na tréning. A to pri takom normálnom slovenskom stravovaní, to nie je možné, že si dáš knedlíky a nejaké vepšo knedlo zelo a ideš si zatrénovať, no cítiš sa hrozne, hej. A tým pádom tá regenerácia aj pre mňa bola oveľa, oveľa lepšia z tohto hľadiska. A takto som to vlastne v podstate postupoval, dlhšie som to predlžoval. A tým, ak som sa aj snažil viacej o tom dozvedieť, aby som bol, samozrejme, aby mi nič nechybalo, B12, B-komplex a tak ďalej, tak som sa aj viacej dostával do toho a potom... V podstate nemôžem povedať, že teraz, že som vegán, pretože ak dospel som k takému názoru alebo k takej svojej nejakej stravovacím návykom, že sa snažím čo najmenej jesť živočíšnej stravy, pokiaľ to je možné. A keď si vyberám, keď už nie je na výber, tak si vyberám čo najkvalitnejšie. Mm-hmm. Že sem tam máme, že proste aj nejaké mäso, ale naozaj veľmi kvalitné, pretože máme aj dceru a jej dávame mäso. A je to vidno, že to mäso, keď je z tej farmy, z nejakej, z tej dobrej farmy, teda
čo je dobrá farma, hej. Jasne, ale že máš, jasne, ale vieš už teraz, hej, si kúpiť z dobrej farmy. Presne, hej, presne. Farma Turová, ekofarma. Áno, z eko a tak ďalej, no, že má svoj výbeh, má svoju trávu. No. Proste má to svoje prostredie. Jednak je to cítiť, že ako to chutí, aký to má obsah, ako tú textúru. A druhá, aj tie financie, že čo to vlastne kvalitné meso stojí reálne. Áno, áno. A nie, že kúpiš si v Tesku kuracie napíchané prsia, hej? Za no dobre, ale 99 centov. Doma je to jasné, tam si áno, pánom presne, sám sa... Ako je to vlastne akože v tých triatlonových kruhoch? My sme sa tu bavili trošku pred podcastom, že si pochodil celý svet, hej? Že, že je vlastne svetová túr, Austrália, Nový Zeland, Abu Dhabi a tak, že a ako to funguje tak, ako keby, že keď tak máš popísať vývoj v tej triatlonovej komunite, že odkedy si začal, neviem, že proste v priebehu tých nejakých 7 rokov, že ako to tam je teraz, ten súčasný stav a možno ako to bolo, že či tam vnímaš nejaké zmeny? Čo sa týka inovácií, hej, čo sa stravovania trošku možno tak to ďalej priblížim tak, že ja som napríklad čítal knihu Nováka Diokoviča, hej, a teraz vlastne Novák nasadil nejaký trend, tiež riešil stravu, prišiel na to, že lepok mu robí zle a asi niekde chodil, že kukuričné cestoviny, teraz vlastne primárne tiež ako keby nejedol veľa mesa, že si vlastne takto riešil vegetariánske veci, prišiel na to, že aj paradajky mu robia zle, ale vlastne akoby, že veľmi veľa tenistov a takto, akože, tak akože to prebralo a začalo to vlastne, že riešiť a celé, áno, áno, celé to sa tak nejak keby posunulo, hej, že takže či to tak ako vnímaš, lebo áno, áno, vnímam to, že napríklad, ak som bol v Anglicku, tak oni mali svojho nutricionistu, poradcu, každý ten tím v tom majú napríklad tie veľké týmy, naozaj majú tých svojich poradcov a riešia presne tie kalorické aj výdaj, že koľko treba toho glykogénu doplniť a tak ďalej. Pretože náš šport je hodne veľa o tom glykogénu, pretože ideš veľmi anaerobne často a je veľmi dôležité doplňať tie sacharidy touto formou sacharidov. Prepáč, či to správne, lebo si povedal anaerobne, ale asi si myslel aerobne. Aj, tam sa to mení. Sa to mení veľmi on blízko toho prahu. Vlastne sme blízko prahu, sa náš celý ten hodinu alebo dvojhodinový výkon podľa toho, aký dlhý, aké sú vzdialenosti tých pretekov. Ale v podstate veľakrát napríklad, keď si rozobereme, ako vyzerá, čo sa týka fyziologického hľadiska, ten náš športový výkon, tak napríklad prvých 400 metrov je výsosne skoro anaerobne, pretože sa bojuje o tú bojku, áno, o to miesto. Ideš na bomby, hej, že ideš vlastne bomby, do vysokého presne, tepu. Presne, a ty potrebuješ nejakú zásobu vtedy, hej. Ale potom sa glykogénu v pečení. Áno, presne. A potom sa ustabilizuješ, ideš nejaký svoj nejaký prach, hej. A potom naskočíš na bicykel a ty musíš veľmi rýchlo reagovať na to, čo sa deje. Ako sme sa bavili, v tom balíku, že sa furt šprintuje. Čiže tam sa to furt aj ten metabolizmus furt sa nejako kvázi mení. Tak ale je pravda, že vlastne ide o to, aby si nemáme jeden sústavný. Áno, že ten metabolizmus presne. Je, to som sa chcel spýtať, že správne, že ten metabolizmus je flexibilný, že ty vieš ísť ako áno. keby niekde trošku viac na tuky a potom na pri tuky. Nižších teploch a áno. vlastne musíš to vlastne vedieť variovať a je to dôležité, ako keby tvoje telo vie manažovať tú energiu a ako vie využívať ako keby, že ako efektívne vie využívať aj tú glukózu asi, lebo áno, keď áno. si ju vybucháš. Áno, áno, presne. Presne aj teraz v podstate som spojený s takou našou slovenskou fyziologičkou, ktorá pracuje v Báte. Euka Piatriková, keď môžem spomenúť. A ona aj spolupracujú pre INOS tým. Potom rozoberali aj Kipčogeho, nastavovali kaloricky ako nastaviť výdaj a ako ich učiť, tých najlepších maratóncov, aby v podstate to telo bolo zvyknuté čo najviac prijímať počas toho výkonu toho cukru v podstate. Hej, pretože čím viacej príjmeš, tým viacej môžeš spáliť. Čiže, to je zaujímavé. Čiže oni majú taký trošku iný pohľad na to. A že je preto, také, že to telo nevie, ako keby, že keď si v nejakom výkone, tak ty ako keby
že nevieš prijať, hoci si tam ako keby naložíš. Áno, lenže tvoj... Nestráviš, pretože nie je zvyknuté. Čiže v tom tréningu ty sa musíš naučiť aj prekarbonovať niekedy. Hej, pretože napríklad, keď by si išiel nejaký dlhý event, tak by to telo, keby si si veľa dával a nie si na to zvyknutý, pretože ideš, neviem, na dvojhodinový bike a nič nezieš. To je veľmi štandardná vec u amatérskych alebo hobby triatlonistoch. Však, lebo, ale je to súvislé s tým, že oni sú zakarbonovaní, pretože netrenujú tak veľa, tým pádom nepotrebujú tie 3 hodiny. Mm-hmm. Ale keďže ja robím ten šport 5 až 7 hodín denne, tak ja musím sústavne doplňať, hej. Áno. To je jedna vec, ale aj v tom naučiť to telo, aby to bolo schopné robiť aj v preteku. Uh-huh, to je fascinujúce. No tak, hej, lebo tak ja ako hobík, hej, že ja si tak poviem, že zase mám toho glykogénu tak aj často, ako keby ten môj bike beriem taký, že však aspoň zlepším tú metabolickú flexibilitu a nejdem tam, že na nejaké bomby, beriem to skôr rekreačne, tak si poviem, že ja to cítim, že fú, a že teraz ako keby nejdem jesť, lebo v nejakom tempe necítim potrebu a viem ísť si pekne. Hej. Ja si poviem, že však idem s tukou, aj to tak cítim, hej, takže aspoň spálim nejaké tuky. Hej. Jasné, jasné. Ale je to úplne podľa mňa, že je dôležité povedať, že čo je ten cieľ. Hej, že, presne. Že keď je cieľ ako keby nejaký hobby, tréning a niečo, že vlastne my aj chceme trénovať metabolizmus, trošku schudnúť, trošku ako keby nejak stimulovať aj to palenie tukov, tak to je jeden cieľ a druhý cieľ je tvoj výkon, hej, že ty si vlastne profesionál, ktorý to potrebuje ako keby riešiť už tie detaily, ktoré sú nad 80%, ak hovorí, že prijímať, efektívne fungovať, regenerovať každý deň, hej, a dookola v tom cykle, tak to je fascinujúce, že to sú rozdiely. Ale ja si myslím, že to je trošku taký ten problém v súčasnosti, že veľa amatérov si niečo pozrie, načíta a ja sám som akože v tomto často ako keby podobný. Teda bol som, lebo ma to už prešlo. Ale že som si vieš, že neuvedomoval, že vlastne ten rozdiel, že koľko mám natrénované objemy, že čo všetko ten profesionál musí k tomu urobiť, hej, že vie veci tak riešiť, ako než, že ja to nemôžem len tak prevziať, hej, že prečítam si nejak, že knihu a tak ďalej. Ale zase prechádzaš nejakým procesom, ktorý ťa niečo učí a získaš nejakú vedomosť, ktorú by si možno práve tým procesom nedostal, hej, že na niečo si naštuduješ, chceš to aplikovať a zistíš presne tie veci, ktoré by si možno nezistil, keby si to nerobil. A napríklad ja sa pozerám na svoju kariéru takisto tým istým pohľadom, že som urobil strašne veľa chýb, ale ktoré boli veľmi potrebné na to, aby som sa pozrel na to teraz, aby som to možno neskôršie neurobil. A hej? Čo boli také tie chyby? Alebo povedz takú, čo ti teraz napadne, že... Napríklad v súvislosti možno s tou stravou a nejakým ako keby, že no tou životosprávou celkovo ako keby, alebo nejakým tréningovým procesom. Hej, tak ja som napríklad strašne veľa trénoval, že som sa dostával do stále nejakého pretrénovania a naozaj poznať tie svoje hranice, aj to, že čo ti telo hovorí, to tiež jedna vec. Druhá vec je presne to stravovanie, že napríklad, že nemám jesť mastné, hej, nezdravé, nemám jesť toľko sladkostí a tak ďalej. To sú také základné veci, čo každý vie, ale niekedy ich nevie aplikovať úplne dobre. A toto naozaj, tie základné veci sa aj aplikovať je úplne niečo iné, ako prechádzať úplne nejakými špeciálnymi diétami. Pretože ja si myslím, že nedá sa robiť stále perfektná nejaká dieta, hej? Teda z môjho pohľadu, pre mňa, ja som zistil to, že aj napríklad som zistil, že nemôžem ísť stále vegánsky, lebo možno asi by to ani zdravotne nebolo úplne dobre, ale ani z toho psychologického hľadiska, že by to nebolo dlhodobo pre mňa udržateľné. No, že všade to riešiť a možno hej, naozaj, že niekedy príde chuť. Hej, že to riešiť, presne, alebo máš proste chuť, tak si proste dám. Ale a tým pádom je to oveľa lepšie, pretože to má
ten dlhodobý udržateľnosť. Takže ani to nerieši, že by si bol nejaký extrémny vegán, ty si to hej, verieš, hej, presne. Že fungujem si takto a keď mi príde, že brinza alebo niečo a také veci, tak to príde. Keď sme na Štrbskom na sústredení a vypýtam si, ja neviem, vegetariánske jedlo, tak brinzové halúsky so slaninou, tak nemáš moc na niekedy na výber proste ich tam prosiť. No, no, je to sranda je to na tak... Slovensku. Takže, no a tak to mi dá celý tak akože pekný zmysel. No a aký je tvoj taký režim, hej? Že proste máš, ako trénuješ dvojfázovo? Niekedy dvojfázovo, niekedy troj až štyri fázy mám. Uha. Keď to tak, ale my sa snažíme to trošičku aj tak spájať. Dobre, a keď máš taký, že dvojfázový tréning, hej? Čiže to proste nejaká session je do obedu, nejaká po obede, k večeru asi, tak... Povedz len tak, akože čo, že raňajky, aké si dáš obed a keď je to také vlastne to vegetariánske až vegánske, tak také konkrétne veci pre inšpiráciu, to je nás zaujímalo. Tak na raňajky to je asi úplný väčšinou základ. Sa snažím nejaké proste ovsené vločky, nejaké musli, také, aby tam boli nejaké ovocie, nejaké sušené ovocie, nejaké oriešky. Niekto má také zástupenie dobré. Také komplexné. Aj také komplexné, hej, že... presne. A tie presne tie vločky, aby to bol s nízkym glykemickým indexom, aby to dlho proste postupne uvoľňovalo. A ty vlastne ešte aj tie oriešky tam máš, semiačka nejaké. Hej, hej. A toto si dávam, keď... A mlieko asi nedávaš teda? Čiže dávaš nejaké rastliny? Dávam nejaké rastliny, hej. Mlieko. Možno niekedy to miešam, že jedenkrát rýžové, druhýkrát mandlové, tretíkrát kokosové, hej, podľa chuti. A toto v podstate, toto sú také ideálne raňajky, keď mám nie až tak intenzívny tréning. No to je pre Ríša Vargu, je to koľko? To je, akože vieš, že miska, ja si to, vieš, lebo sú také, že Michael Phelps, teda niekde to bolo po internete, že koľko on musí, ako keby, že koľko je. Jasné. Ale to tak úplne nefunguje. Úplne odhadom, fakt nemeriam to. Ale vlastne aj som to merial, vtedy teraz s tou Evo, keď sme to riešili, pretože sme riešili jednak aj proteíny, že aby to malo niekoľko, teraz si fakt nespomeniem, že na môj kilogram váhy. Nejaký 1,2 gramu teraz, tak niekde tam sa to pohybuje. Hej. Takže to sa aj snažíme potom hneď počas tréningu, aj po tréningu. Teraz som v takom nejakom premiesňovacom prípravnom období, ešte nie úplne. Takže ešte teraz to až tak nemeriam a nesledujem to. Ale napríklad tento rok som to začal a bolo to naozaj zaujímavé. A keď mám napríklad intenzívny tréning ráno, tak si dám proste, že niečo úplne ľahké. To znamená nejaký obyčajný chlieb s džemom. Hej, že čisto... že viem, že idem veľkú intenzitu, že potrebujem... To je ten rýchly cukor a presne, hneď vlastne, hej, aby ťa hej, to nezaťažilo. Ale potrebujem aj, aby ma nezaťažilo, aby to nebolo nič také príliš komplexné, hej. Niečo masné. Takže takto, no a potom, a dobre, potom... trénuješ a počas tréningu čo dávaš? Lebo ty hovoríš, že už aj počas tréningu a tak, že asi doplňaš. Uh-huh. Tak počas tréningu mám nejaké buď proteínové tyčinky, alebo... nejaké také tyčinky, ktoré sú s nízkym glykemickým indexom. Ale zase sú to asi také tyčinky, že viac asi nie klasický proteín, ale že srvátkový proteín a také tie, vieš, lebo to dosť nadúva, alebo ja som s tým mal dosť problém s takými. Hej, to nie, mám taký... Skôr také tie vegánske. Hej, také vegánske, že... presne, áno. Uh-huh. Čiže potom mám také normálne tyčinky, také skôr na tých sacharidovoch. Uh-huh. Na sacharidoch v základe a potom vlastne dojem domov na obed väčšinou, aby bol čo najkomplexnejší ten obed, dostatok sacharidov. Ak je ten tréning zase intenzívny, tak čo som sa naučil a čo sme aj riešili, že aj niekoľko, že každú hodinu, že hneď po tréningu si dám nejaký objem sacharidov, tuším, že 7 gramov na kilogram. Čiže toto zjem a za hodinu zase. Čiže aby som doplňal čo najefektívnejšie ten glykogén, tak prvé 4 hodiny... Aké sú to typy sacharidov po tréningu? Napríklad... banán a také? Banán alebo rýža, že sú komplexnejšie.
z rýžu veľa, môže byť aj niekedy, že zemiaky, alebo nejaké cestoviny, hej. A čiže toto tak, ale to sa snažíme každú hodinu doplňať. Mm-hmm. Že nenajem sa jednou veľkou porciou hneď, ale postupne. Aha, že viac je to o tom rozkladaní. Hej, o tom časovaní a toho objemu. Pretože ak by som dal príliš veľa, tak sa to nestrebe do tých svalových glykogénov. A zostane ti to nazvíš, hej. Potom by si to vlastne nevedel nejako tak efektívne využiť. Uh-huh. Ale keď to používaš každú hodinu, tak oveľa má ten priestor sa to dostať do toho svalového glykogénu. Čiže môžem pochopiť aj taký odkaz, napríklad, že keď idem celý deň na túru, ale nejaký taký šport alebo dlhší bike, tak vlastne veľmi dôležité je malé dávky, pravidelnejšie doplňať, aby to jednak strávilo, vstrebalo do svalov a zase potom takto, hej, a častejšie. A je pravda to, že vlastne ty potrebuješ sa naučiť ako keby, že prijímať to jedlo skôr, ako je ten signál, že si... Určite. Že si ako keby, že hladný, že ti chýba energie. Pre môj šport zase nebudem zo všeobecňovať, ale pre môj triatlon, lebo samozrejme zase možno trošku iný pohľad je na Ironman, uh-huh. kde možno sa, nie možno, ale určite sa ide cez tie tuky, uh-huh. a možno tam by aj je vhodnejšie možno trošku iná dieta, tak pre ten môj je to určite výhodnejšie. Áno, chápem, že vlastne, lebo to sa stáva, hej, že ty vlastne ideš asi v pohode a zrazu potom ako keby, že už nevládeš, potom to aj zješ a vlastne nič je, človek stále vypnutý. Hej, že ty v podstate každých tých 30 minút trošku doplňaš. Uh-huh. Hej, aj počas toho tréningu, pretože pre náš šport je to nevhodný ten stimulus toho, že by si došiel, že úplne zničený. Jasne. Pretože tebe to odloží tú regeneráciu. No a keď ješ toľko ako tých sacharidových vecí, že ráno je to aj také trošku sladké počas tréningu. Ja som to tiež ako keby zažil. Nie si taký trošku, že presladený? Že sa ti žiada niečo, že proste také, že také pevné, normálne, hej. Tak keď to tak cítim, tak napríklad, keď som trénoval s Angličanmi, oni ma naučili tie také rice cakes, uh-huh. že normálne rýžové, to zabalené a je to slané a máš tam dostatok sacharidov a je to komplexné. Alebo také vegetariánske sushi. Alebo vegetariánske sushi, to je veľmi chutné, hej. No, tam máš také aj tú rýžu a také, presne, je to také, že aj troška sojovej, že tu soj sa žiada, ne? Keď toľko potíš, tak asi joňkaky doplňaš. Áno. Aj keď som teraz išiel v podstate svoj prvý kvázi Ironman a tak triatlon, tak tam bola úplne tá psychológia tej nutrície úplne iná. Uh-huh. A tam som musel strašne veľa doplňať, stále. A práve tam som sa naučil, že ako moje telo není zvyknuté toľko doplňať, že to nezvládalo. A je práve trošku si naznačil, že pri tých dlhších halfoch a Ironmanoch je to viac trošku o tom, že benefitujú tie tukové metabolizmy, mm-hmm. ktoré sú vlastne že nižšie frekvencie, nejde sa do takých šprintov a je to skôr na takom potom ako keby management tých stratégií doplňania energie. Do toho tukového metabolizmu, že držíš jedno stabilné tempo a samozrejme aj tá stratégia toho tréningu je iná ako mm-hmm. pre môj triatlon. Jasné. Takže tam je to asi viac fakt, že o tých nižších frekvenciách, dlhších. A potom vlastne to preklopenie sa na iný systém. U teba je to dosť asi, že teda ako keby striedania, aj šprinty, aj výbušné, potom aj zase také tempové veci. Áno. Také... Ono sa aj zisťuje, že napríklad každý jeden športovec má inú predispozíciu, že na rýchlostné schopnosti a jeden je viacej taký tukový, taký proste engine, hej, motor, že diesel, že furt ide. A to aj musíš aj podľa mňa trošku aj sledovať. A ty si bol na takých meraniach, že vieš si to ty tak na seba zhodnotiť, že kde si ty? No ja som viacej ten taký rýchlostný. Uh-huh. Ja viacej lepšie využívam tie cukry ako tuky. A preto podľa mňa
v tomto prípravnom období, teraz jak sa nachádzam, je dobre zase zvýšiť a zlepšiť ten tukový metabolizmus. Pretože teraz je to obdobie, kedy si to môžeš dovoliť, aby si potom zase sa vrátil naspäť, to je hej? Super, jasne. Len máš proste zdvihnutý... Jasne, to dáva zmysel, tento... čiže ako keby, že ťažko na cvičisku, že teraz sa trošku vytrápiš tukový metabolizmus, menej cukrov, trošku to bude asi bolieť, ale potom vlastne sa ti to vykompenzuje, že si ako keby dvihneš hej, ten prach. Hej. A tým pádom aj ten zapájanie tých svalových skupín je trošičku iné. Pretože keď začneš ísť viac cez tie tuky, tak podnecuješ na to, aby ten výber bol viacej, aj tá transformácia na tie pomalé svalové vlákna, hej? Čo je ľahšie, ako prejsť na tie rýchlostné. A zase, keď je niekto z toho ten motor je ten dieslový, ten proste tukový, že má prevahu toho, tak zase on by prevažne mal, ak robí môj šport, sa učiť zase do tých sacharidov zase využívať. Ale to je to, že treba to povedať, že to je vlastne fakt, že pre pretože šport... sa ubije, on sa ubije na tej pomalosti, áno, vieš. Áno. A že to je tak, akože, chcem povedať, že dôležité pre športov, co si povedal, lebo vlastne problém nás, bežných ľudí, je, že my podľa jeme dosť akože tých sacharidov, aj toho glykogénu máme dosť a ho nevyužívame. Áno, áno, hej, že, hej, hej. Že vlastne nie sme toľko v tom pohybe a v športe sedíme na zadku a to je také skôr iné, ale... Úplne, úplne. To presne, je... že keď ja skončím raz kariéru, tak zase budem musieť hľadať nejaký svoj iný balanc. Ale inak to je aj také celkom zaujímavé, že to si spozoroval. To je také len moje pozorovanie, nechcem to tak až úplne že súdiť, ale trošku pozorujem, že športovci, keď končia kariéru, hej, potom akože niektorí futbalisti a tak ďalej, hej, po tej 35-ke, hej, 40-ke, že potom akože zrazu priberú, hej, do brúška a takže celé to, akože boli zvyknutí nejak fungovať, hej, sacharidovo, hoďš doplňať pravidelne, im to, jak sa povie, že spaľovalo a išlo a potom vlastne to prestane sa zmeniť ten životný štýl a hneď vlastne akože priberie, to vidíš aj na tých futbalistov, hej, že priberú, že nie všetci, ale je to celkom ako badateľné. Tak je to pochopiteľne jednak, že sú zvyknutí na ten výdaj, a chutí im jesť, lebo si to mohli doteraz dovoliť. Aj ten výber tých potravín, aj tých kalórií. A druhá, aj sú starší. Čiže s tým vekom aj sa spomaluje ten metabolizmus. Tak je to kombinácia faktorov, že vlastne, že ten metabolizmus aj opotrebu. Keď si mladý, si môžeš dovoliť častokrát úplne iné veci. Mm-hmm. Ako keď si starší. Tak to dokumentujú jednoznačne aj športovci, aj Jager a všetci tí z Denochára je taký úplný príklad toho, že sa udržuje veľmi v forme a tiež tak prešiel na vegetariánsku až vegánsku stravu a úplne si to tak ladí a sa stará o to telo oveľa viac ako keď mal 20. No jasné, to je presne, to ťa donúti to, že to telo už neregeneruje a chceš robiť stále to, čo si robil predtým a to, čo si pamätáš a nechceš byť stále unavený a zničený a chorý a zranený. No, tak to je super. No a tu ma zaujíma, že si spomenul bratov Brownieovcov, že si vlastne trénoval s ich tímom. Uh-huh. A tak povedz, ako to tam bolo, že je to rozdiel naozaj, že akože slovenské podmienky a tie anglické alebo zahraničné svetové, že robia to inak, alebo majú lepšie proste financie, majú tam viac trénerov, alebo o čom to bolo táto skúsenosť? Presne, ako hovoríš, to je úplne vo všetkom. V podstate, keď som ja začal s nimi trénovať, tak ma viedol Gabo Baran, jednak plavecky, ale aj triatlonovo, čo on bol taká ikona na Slovensku v triatlone a vedel asi o tom tréningu tak najviac a keď som išiel s nimi trénovať, tak vtedy som pochopil, že skoro nič nevieme a že tie možnosti sú oveľa väčšie a to, čo oni, s nimi som vlastne trénoval, čo som sa dozvedel, jak to vyzerá a jak sa spájajú všetky tie tri športy, ako to má vyzerať, tak to bolo naozaj veľmi zaujímavé. A čo bol ten najväčší rozdiel, že ste ako keby, že vy nevedeli a oni vedeli? Tak u nás aj dodnes sa to tak na Slovensku robí, že príde zima, hej, tak sa len pláve, ide sa bežkovať, dajme tomu, že sa prispôsobuje v podstate
tým daným vonku, že tým ten zmene počasia. A čo je pochopiteľné, aj si myslím, že to je aj dobré, ale ak to človek chce robiť zase na tej top výkonnostnej úrovni, tak musí robiť v podstate, ak to chce niekam posunúť, tak potrebuje to robiť plávanie, bicykel, beh každý deň. A toto sme my nerobili v podstate, že sme menej bicyklovali. Všetky tri športy ako keby každý deň. V podstate každý deň, celý rok, hej. Že u nás to je také viac, že plávanie pondelok, utorok a celkovo, že ako keby, že teraz plávanie, potom akože dáme nejaký beh. Áno, áno. Aha, že to je. Jednak z toho mezocyklu toho týždňového, ale aj z toho celého, je to také, že v zime, že sa moc nebicyklovalo, alebo málo, viacej sa behalo a plávalo. Tým pádom aj tie svaly, potom keď zase príde jar, všetci idú na cyklistické sústredenie, hej. A toto by si u nich nikdy nevidel. Tam sa stále trénuje, aj či sa ide na sústredenie. Napríklad ďalšia zmen, rozdiel je, že sústredenie sa robí iba to isté, čo sa robí doma. Že nerobí sa nejak špeciálne naviac, nie je viacej tréningu. Pretože oni doma strašne veľa trénujú a tu ideš na sústredenie, robí sa úplne to isté. Mm-hmm. Čo je taký rozdiel. U nás sa to robí tak, že nič nerobíš, dojdeš na sústredenie a robíš 200-násobne viacej alebo 500-násobne viacej, ako by si robil doma. A potom sa buď zraníš, ochorieš a stratíš ďalšie 3 týždne trénovania. To sústredenie skôr používajú na to, že sa viacej môžeš na to sústrediť, lepšie môžeš regenerovať, máš viacej D-vitamínu, dajme tomu. Mm-hmm. A tým pádom to je kvalitnejšie. Alebo možno aj nejaké ďalšie veci, hej, že si možno aj sústredení viacej, hej. Ako keď rozoberáš techniku. Áno, áno. Alebo čiže máš viacej čas na takú tú prípravu a na to vlastne robenie. A je pravda, že tam majú akože viac trénerov, že majú napríklad že toho nutritionistu, áno, potom áno. Kondičného trénera, takého psychológa a tak. Presne, ja keď som bol v Líci, tam bol vlastne centrum triatlónu pre Anglicko a v podstate tam pracoval jeden tím spolu, ktorí mali dvaja, traja fyzioterapeuti v tíme, doktor, nutricionista, fyziológ, ktorý sledoval, že overview, že nadhľad nad tým každým jedným tréningom, ktorý dával dokopy. Potom si mal samozrejme head coach, bežecký, plavecký tréner, potom si mal, keď potreboval niekto, že psychológa a oni sa stretávali na týždňovej fáze aj dvakrát takto tým a komunikovali so športovcom, pozerali na tie tréningy a komunikovali, aby všetci boli v jednom, ako tým, keď vieš tu na office, že sa stretávajú a vyhodnocuje sa začiatok týždňa, koniec týždňa a na to sa posúva potom ďalej. Čiže to je veľký rozdiel a tak je to aj tým, že majú tam tých medailistov. Jednak v mužskej časti, keď som tam bol ja, tak obidvaja boli stále medailisti na všetkých podujatiach. Babi, buď majsterka sveta, alebo ale olympijská víťazka. My sme boli majú, v podstate, ale však ty si bol za nimi, ja neviem, to je pár minút, nie? No. Viete, však oni boli, že tam proste, hej, a ty si proste len trošku. A čo je to, že je to v tom behu? Lebo však si prvý z vody, potom bike si proste, ak hovoríš, ešte to proste ideš. A čo je tam ako keby tá vec? Však asi máš zanalýzované, že prečo ako keby ťa porazia. Mm-hmm. A prečo to je vlastne to tak zaujímavé? Ja som sa nikdy do toho tak akože nedostal, že hej. Tak v prvom rade by som povedal, že on, sú oveľa väčšie talenty a majú väčšiu predispozíciu na presne tie pomalé svalové vlákny a majú vybudovaný neskutočný motor, hej. Čiže je tam niečo taká akože kombinácia tej genetiky, talentu? Genetiky, talentu, toho tréningu. Že oni, je pravda, že oni nejak od malička boli asi, že úplne, že tak ako keby boli vychovávaní na to, že budú raz olympijskí víťazi. Úplne, víťazí. No, hej. Aha. Čiže ako dá sa to nejako, dajme tomu, dobehnúť, ale naozaj oni na to, ako sú talenty, je to naozaj neskutočné. To, jak
neviem, ťažko to znieším, Michael Jordan, hej, v basketbale, alebo Messi vo futbale. A to ako sa stane, že to oni proste akože bežíte a teraz to je 10 kilometrov, nie? Uh-huh. A teraz, že kde sa to tak, na ktorom kilometre? Na začiatku. Že vlastne v tom behu. Oni bežia, aj, neviem, 2,52 tempo a ja bežím 3,5. Že tam je ten rozdiel. A ty vlastne si aj pred nimi a ono sa to tak nejak akože ťa... Áno. Chápem. Čiže oni od začiatku, ako bežecky majú, sú veľa lepšie na tom. No a teraz je presne taká otázka, že kokos tak proste, chcem ich bežecky dať, tak budem teraz viac behať. Ale to tak nefunguje, že? Nefunguje to tak, lebo čím viac beháš, tak tým máš väčšiu náchylnosť na zranenie. Uh-huh. Čiže tam je taký ten balans medzi tým. A samozrejme aj bicykel, aj plávanie kondične podporuje ten beh. Uh-huh. Čiže dá sa aj tým smerom pracovať, ale ja som vychádzal z plávania, ja som vlastne začal s plávaním a moje členky sú úplne plávecké. Čiže tam už prichádza z toho biomechanického hľadiska k takému, že oni sú v tom lepší, pretože oni majú úplne iné členky ako ja. Keby sa viacej plávalo a ostala by rovnaká. Čo by stačilo, keby plávanie bol posledný šport? S čím by sa skončilo. Aha, ty kokos. Pretože by sme došli spolu po bicykli a ja by som nemal konkurenta v triatlone. No ale vlastne, akože, až tebe by to pomohlo, že ty by si, ako keby si trúfal, že ten beh na začiatku, tak by si urobili oni nejaký urobili, náskok? Urobili, ale na bicykli by si to väčšinou dobehlo. Niekde tak či tak, jak po plávaní. Áno. Lebo to je vlastne ako keby, že tá mechanika športu je tak postavená, že... Hej. Vlastne toto ťa nevyhodnilo a to by bola nejaká špecka, že asi, že na konci kto by hľadal tak plávať. Bol som na takých pretekoch, neviem, či si počul, že Super League. Uh-huh. A oni vymysleli také všelijaké varianty triatlonu a je to veľmi populárne a ja som na tom bol v Austrálii. A napríklad porazil som Javiera Gomeza, Alistera som porazil takto, pretože presne bola zmena toho poradia. A napríklad plávanie sa končilo, tie preteky som vyhral. Čiže tam sa to zrazu to trošičku otvorilo, tie možnosti. A tak preto je to trošičku mať... také smutné, že ten triatlon je trošičku taký statický, taký dogmatický, že je to plávanie, bicykel, beh. A v podstate väčšinou sa to končí na tom behu. Ale tam sa mi to napríklad páčilo, že my sme šli 3 triatlony za sebou, veľmi krátke. Ale rôzne poradia. To je pecka, to je ináč fakt, že aké to robí rozdiely, to je fascinujúce. A mal si 10 minút pauzu medzi tým. Išiel si plávanie, bicykel, beh, 10 minút pauza. Tak ako si skončil, tak si štartoval v poradí aj časový horizont. Čiže začali sme potom beh, bicykel, plávanie a potom posledná časť bola, jak to bolo? Bicykel, plávanie, beh, tuším tak nejak to bolo. Proste úplne domiešané. Hej, no sila, to je fakt dobré. A to bolo super. To bolo ináč Hamilton Island, keďže poznáš Austráliu. Tak tam je to paráda. A už mám len tak, že na záver tak zaujíma, že čo sa také, akože tie veci, ak si povedal, že teda, že tí brownies, oni takže akože šrotovali aj rôzne veci. Že to je, viem si to presne také klasické, že biele pečiva, Nutella, jasné. Kola a takéto, hej, klasiky také, čo sú na pretekoch a... Áno. Tak ale sa hovorí, že tá kola je ešte celkom ok, že to aj trávi, ale niekedy vie tam akože zapasovať, ale ja fakt neviem pochopiť, že tak ja mám trošku ako horšie trávenie toho lepku a nerobí mi to dobre, ale... Koľko toho, akože aj nie sú cestoviny ako cestoviny, hej, presne. Že proste to sú rôzne, ako keby, že bežné cestoviny, ak tam váľajú, že či z toho ich, ako keby, hej. Aj to som mal obdobie a snažím sa vyhýbať lepku, akože nie, že by som mal úplnú nejakú intoleranciu, ale keď nemusím, tak... A že cestoviny si vyberáš tiež tak, jak ten Novak, hej, že kukuričné alebo iné? No, hej. Je to ľahšie trochu? Je to ľahšie, hej. To je zaujímavé slovo, že presne, že nemusíš mať tú intoleranciu, ale cítiš to niekde, že to trávenie je iné. Áno. Tak ja, mne napríklad rýža super sedí, že podľa tá rýža, keď si kúpiš kvalitnú rýžu, presne. To je dobrý sacharid a má to aj proteín, takže to je... Ale najviac mi teda pomohlo ten výrazne, že som ja sám osobne cítil, bolo, že som vylúčil naozaj tú živočíšnu. Napríklad ja som jedával kedysi veľa jogurtov, mlieko som pil a toto keď som vylúčil, tak
to mi oveľa zlepšilo proste trávenie. No to mlieko je také problematické. To ma úplne zabíjalo. Tam je ten kaseín, taký náročne tiež stráviteľný proteín. A často to nie je o tom, že by si si teraz dal jedno kapučíno, ale o tom, že presne, že tam akože to mlieko, keď si, ty si hladný a nejak to proste dáš. Ja som to proste, áno, príliš veľa. To je, no. Mne tiež ako ten krávsky proteín je ťažký, že ja si také ovčie kozie dávam aj v bežnej strave a vidím veľký rozdiel, že hej, snažím sa tak akože poukázať na to. No tak super, no tak ďakujem Ríšo, že to je také obširná, taká skvelá inšpirácia. A tak ešte mám takú na záver vec, že ako sú teraz tie tvoje plány, že akože aj v tej kariére, hej, že je pravda, že vlastne čím starší triatlonista, alebo vlastne ten športaj, že sa inklinuje k tým halfom a ironmanom a takto, že ako to je vlastne v tej tvojej kariére, že teraz máš pred sebou olympiádu ešte správne a potom... Áno. Tak teraz stále pre mňa najväčší cieľ je Tokio a tam sa chcem kvalifikovať, ale už mám za sebou dva half ironmany a kvázi jeden Ironman, ktorý není reálne Ironman, alebo to taký extrémny triatlon. A naozaj aj z toho hľadiska, že 10-12 rokov robím v podstate to isté, tie isté preteky a možno chcem sám seba otestovať viacej na tých dlhších tratiach. Zase to bude trošku iný životný štýl, pretože tieto 7 majstrov sveta a svetové poháre, vlastne olympijský triatlon je veľmi náročný na cestovanie. My máme každé 2 týždne preteky inde na inom časti sveta. Napríklad, keď spomeniem minulý rok, jak som cestoval v novembri, tak jeden týždeň som mal preteky v Koreji, druhý v Japonsku, tretí v Peru a štvrtý v Dominikánskej republike. A človek sa jednak veľa lieta, musí sa držať zdravý, musí trénovať medzi tým. Aklimatizovať sa, pripraviť si bicykel, technické veci, pripraviť sa na trať, čiže veľmi, veľmi, veľmi náročné. A že možno aj z toho hľadiska sa tie dlhé triatlony nemôže robiť tak veľa tých triatlonov. A určite by som sa rád kvalifikoval na Havaj medzi profesionálmi. To by bol môj taký sen a taký cieľ potom, keď skončím olympijské, ale úplne by som možno ešte neskončil s tými olympijskami, ale iba pridal k tomu tie Ironmany. Super, tak držím palce a ďakujem za inšpiráciu. A, ja ďakujem. Ja budem tiež, ja to tak mám už, akože keď som v tom športe, tak viac vegetariánsky a menšie dávky, menej, tak skúsim aj takto sa na to pozrieť, keď pôjdem do toho športového výkonu, tak to ma baví. A tak poznám to a len si mi to tak akože potvrdil, že to je taká cesta. Ale páči sa mi naozaj to, že vlastne aj pre tú rodinu potom máš aj ten, asi taký ten iný režim, volajme ho dovolenkový, kedy proste, hej, že človek sa aj prepne, lebo to si myslím, že tiež je to dôležité, že ten výkonnostný režim a dovolenkový rozlišovať. Tak, ďakujem pekne, no a teším sa na ďalšie proste nejaké stretnutia a som rád, že vlastne aj tie naše veci môžeme ako Powerlogy prispieť. Ďakujem pekne. Doplniť tvoju životosprávu a že ti tam chutia tie veci, tak to som taký rád. Raňajky. Myslím, že to tam pasuje aj hlavne ten vegánsky, teda ten plant-based protein, ktorý máme. Ja som na neho veľmi hrdý a ja sám si ho dám, že je taký ľahký a veľmi dobre má zloženie. Ale tak ti poviem rovno, akože teraz, či si budem robiť akože nejakú reklamu a tak, ja si nemám povedať, že ale bol to vždy môj sen, hej, že vlastne vytvoriť niečo a teraz, že ja môžem vlastne slovenskú špičku cez tie naše potraviny vlastne podporiť, hej, a sponzorovať, že to je taký môj naplnený sen, akože môžem mať tak, že vytvoriť firmu a riešime to aj s Matejom, to tom poviem rovno, ako bude, verím, že ďalší hosť a s ďalšími takýmito našimi reprezentantmi, tak to som na to hrdý. Ja verím, ďakujem, že sú takí ľudia, ktorí chcú podporovať slovenských športovcov a že majú také sny, že nielen, že podporovať, ale aby boli zdraví v podstate, hej, a propagovať toto zdravie. Tak ďakujeme, no a sledujte Ríša a držme mu palce na tej príprave, nech je zdravý, silný do Tokia a budeme sa tešiť, nech to Tokio bude.
Bude. A možno... Už nám ho slúbili. Počúva, a mohli mi urobiť, nie? Že tak si predstav, že korona, kríza, neviem čo, a teraz zahlásia, že viete čo, tak akože museli sme zmeniť, že bude najprv beh, potom bike a nakoniec plávanie. A na to zacítim, to že jackpot, super. Proste dávam tak. Si akože prvú trojku, cieľ a ideme na medailu. Tak, ďakujem veľmi pekne. Prosím, tak, čaute. Čau.